že pokiaľ ešte sme sa tam nedostali. Zástup, ja viem, ale ja to beriem, ja nemám voči tomu návrhu, ako celku nemám žiaden nejaký problém. S tým, že ak teda ten zástupca starostu, môžeme sa baviť o tej výške, s tým, že potom, ak by on teda poberal takúto odmenu, že potom by nedostával teda ten paušál. On nebude dostávať. Ale nie je to tu vyjadrené. Hej, dobre, to si bude, že nemôže... Ale ako s tým návrhom, vôbec sa to nevymýka nejakým extrémom, proste nevidím v tom nič zlého a tak súhlasím s tým, čo povedal Marian. A samozrejme, že je tu aj tá možnosť dania sa odmeny na nejaký... Ja som to tam zakomponovala. Takže nevidím problém v tom odmenovacím, v tom návrhu, ktorý tam... Ja si myslím, že môžeme to, ak budú súhlasiť, môžeme to dať vlastne asi tak bude všetky, môžeme dať celý ten bod. Tak možno ten môj návrh, teda ak s tým budete zvolať, tak nebudeme to rozkývať. Ak máte nejaké pripomienky, čo sa týka napríklad odmeny zástupcu starostu, tam sú ešte také väzby, že vlastne tá výška by mala byť závislá od poverenia, ktoré je na starosti. Takže aj to sa nejako ináč vyhodnocuje, že vlastne tam tá suma nejakých, aj to poviem, že bola, myslím, že bola 200 €. Teraz tak teraz je námka 100 €, takže tiež nie je, ak to má byť zástupca, má sa tu zastaviť a pomáhať riešiť nejaké problémy, tak to tiež nie je. A takisto to nie je nejaká prehnaná suma, takže ja teda nahovorím starost, keby sme to teda, ak teda samozrejme vyjadrite sa aj veľa, tak mohli by sme tak hlasovať o tom mojom návrhu, a prejde už potom nemusíme sa ďalej venovať každej sume a všetko. Môžem ja? Ja ináč je to pekne štáchetné, že budeš zadarmo, ale časom určite by prišlo nejaký problém a treba to vybrať. A čo pôjdem na čo, že to je zadarmo. Tých 20 € to není, ani ty, ani ja, nikto nezbohatneme na tém, to je isté, ale už predsa si viazaný, že nejakú financiu pobieraš, musíš to ísť urobiť. No chceš 10 času musí nájsť, verím poplatek nejaký, tak musí sa to ísť. Bo bože, neviem, k čemu sa čo v hlave skresí, že počkaj, čo tam pôjdem. Však je to Vatikán, na čo. Ale už predsa, keď je to 20, nie je to 30, ako bolo predtým, je to znížené, nikého to z rozpočet to dieru neurobí, ale máš čo si, že nejakú tú adekvátnu odmenu je za to, že tu či sedíš, či to není poslanec len tu, že pôjde nie preto, tam to musí zistiť takto, že takže toho času dozhodne zavieš a tých 20 € či na benzín, či je takto minieš bez problémov. A to nie je peniaz, že myslíš, že takisto či ty máš, alebo nie, pojeme tam na pivo, tak mine za 3 dní. Ale je také, že nemusí na pivo, i minieš na benzín a tak, ale po celom tej deň neprejdeš. Dobre, teda, aby sme to... Ak môžem, ja by som k tomu len toľko povedal, ja som tiež pozícioval, koľko mali odmeny v minulosti predsedovia treba z komisí alebo členovia, hej. Takisto je to ponížené. Viem, že v minulosti mal predseda komisii 30 €, teraz je tam návrh 20. Hej, takže ako komisii, ako členom dostalo 10 € ako mali, ale v princípe celé to ide dolu, hej, že není to nejako prehnané. A myslím si, že taká troška motivácia, akože mám za to peniaze, som zodpovedný, že malo by to byť ako, aspoň čosi v hlave, človek má. Na to pivo, na to pivo. No a nejde o to pivo, ale tak ako zodpovednosť, že trošku to viaže ruky už, berem za to peniaze, tak idem. Dobre, teda, tak budeme hlasovať, že poslancovi bude vyplácaná a patrí odmena za každý mesiac v hodnote 20 €. Kto je za? Poďme. Celý? Ma zostane niekto nejakému bodu pripomienku, tak len to prejednáme a potom ak nebudeme pripomienku, tak to odsúhlasme celé. Dobre. Dáme rokovať, či schvalujeme návrh poslanca Mariana Kovaniaka s uvedenými sumami. Ak to schválime, tak vlastne bude to hotové, nemusíme niečo rozpýtovať. A ak sa to neschváli, tak to treba byť ďalej. Ak treba niekto záujem darovať svoju finančnú... Však to tam je, ja som to tam, preto som to tam, Jožko, som dala. Takisto to môžeme aj v priebehu roku zmeniť, zvýšiť, znížiť. Takže, aby sme uzavreli túto kapitolu, prosím vás, kto je za návrh od pána Mariana Chovaniaka, ktorý som vám zaslala s tými zmenami aj s tými sumami? Kto je za? Dobre. Proti?
Zdržal sa? Joško. To sú iba Hodinová. Dobre. Takže dostali sme sa, myslím si, k takému dôležitejšiemu bodu, bodu číslo 8 programu rokovania. Všetci ste to videli na webe, máte oný materiál. Dostali sme protest prokurátora proti uzneseniu obecného zastupiteľstva, ktoré bolo vykonané v roku 2013. Preštudovali ste to, prokurátor nám iba vyzval, že ho máme zrušiť, toto uznesenie. Takže to je iba... Dve uznesenia sú to. Týkajúce sa to naše. Hej. Dve sú, k tomu istému. Takto, ja k tomu môžem povedať, že vlastne sú to staré nejaké uznesenia. Je pravda, aj staré zastupiteľstvo vedelo o tom, že to naše uznesenie nebolo v súlade so zákonom, lebo okrem týchto vecí, že tam nebolo dodržané počet, teda tá kvalifikovaná väčšina. Ešte tam bola taká požiadavka, že pri každom predaji obec musí zverejniť zámer o tom predaji na internete nejakých 30 dní. To sa musí najprv schváliť ten zámer v zastupiteľstve, potom to musí 30 dní vysieť a musí to byť, o tom byť informovaná verejnosť. A až po uplynutí tejto lehoty môže vlastne hlasovať o tom samotnom predaji. Tie dôvody vlastne toho predaja pána Šarinu, len aby ste vedeli o tom, vlastne jednalo sa tam nejaké dva pozemky, kde mali byť dva rodinné domy. Vlastne a tá cesta, ktorá sa dodá doslova na obecnú, na obecné vlastníctvo, teda obce, tak vlastne mala slúžiť ako prístupová cesta k tomu druhému pozemku z tých dvoch stavebných. Pán Anton Šarina je majiteľom obidvoch už tých pozemkov, ten jeden odkúpil, takže vlastne tá cesta tam bola, lebo v zmysle stavebného zákona musí byť prístupová cesta, takže on je majiteľom už tak ten zámer, alebo ten dôvod, prečo to museli darovať obci, že ten prístup to vlastne pominulo a preto ten zastupiteľstvo rozhodlo tak, že sa to predá naspäť pánu Šarinu. Samozrejme nebol tam dodržaný ten postup, my už tie následky toho vlastne aj toho pochybenia nemôžeme vrátiť naspäť, lebo vlastne je to zapísané už aj v katastri, len dá sa povedať symbolicky zrušíme to uznesenie. Tým, že vlastne zrušíme to uznesenie. Aby sme dali teda... Pretože iba beríte na vedomie, číslo toho uznesenia. No, zrušenie. No, tak sa to zruší. No, ruší. Návrh na uznesenie ruší. Podľa mňa tá druhá strana. To nebolo vecný pozornosť. Jak by Pán Šarina nejaké podrobnosti, rýchlo to vysvetlí. Ty si tam vykonal kontrolu, nie? Ty by si povedal ty ten názor. No však iba zrušíme uznesenie, ktoré bolo. Jednalo sa o jeho pozemok, ktorý vlastne vyčlenil na tú cestu.
Ale nikdy to neodozdal, ani nikdy to nedaroval. Katastr nemá žiaden záznam o tom. Není, bolo to... Na katastri, Stále je to keď som pána šetril, tak Šarlín. tam není žiaden, absolútne žiaden podklad. Jediné vlastne na Albes to prešlo delimitáciou zo štátu, hej, ale ako to nadobudol štát, tam nemal žiaden záznam. Žiadny papier neexistuje o tom. Takže stále je to Ja som pána si Šarlínu, tak zrušíme to uznesenie, de facto ako nás to vyzval stále. prokurátor. Aby ste vedeli, o čo sa ide. To ste stali. Vieme to, no. Hej, to je, rušíme uznesenie. Kto je za zrušenie tých dvoch uznesení, hej? To je to isté. Takže kto je za? Dobre, proti? Ďakujem. Zdržal sa? No, v podstate to my rušíme to uznesenie, že sme ti to predali, vieš, že aby si... No lebo to bolo jeho, no nemali sa mu čo predať. Aby si... Počkaj, za koľko si to kúpil na stave? Znova na to 90 eur. Koľko? 90 eur. Ty musí obec vrátiť. Áno. Áno. Alebo daj to ako dar, máš to jedno sa objesť. Komu? Ale mňa tu samo peniazy dosť. Ale čak aj čo budú meniť, dávate závisí. Pani nervy. Dobre, môžeme sa posunúť ďalej. Dobre, potom je tam upozornenie prokurátora na povinnosť prijať všeobecné záväzné nariadenie o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní žúm. Také všeobecné záväzné nariadenie tu v živote v dedine nebolo. Ja k tomu poviem, že vlastne prokurátor koná aj sám a takúto akciu urobili vlastne už niekde na Liptove, všetky obce museli prijať, takéto rezidenty o tom náhradnom zásobovaní. Vlastne prokurátor, keď asi po výkone nejakej kontroly narazil na tento bod, tak potom vlastne takúto výzvu dostali zrejme všetky obce tu na okolí, žiadna obec to ani politikána, takže vlastne my by sme mali len skonštatovať, že to berieme na vedomie a spracuje sa všeobecné záväzné nariadenie. všeobecné záväzné nariadenie a tak, aby bol dodržený ten zákon. Takže uznesenie mali, že by malo byť asi také, že vlastne berieme na vedomie upozornenie prokurátora a ukladáme obecnému úradu pripraviť všeobecné záväzné nariadenie. Dobre. Do najbližšieho marca, do marca. To, že už je to na 20, na to je to nepríde, bo v župi, keď to sú to čo by urobili? Čo by urobili? Do marca. Že klikanie na rozšovu. Do 3. Do 3. papierov, že čo by či sa to dá. Do 3. obecného. Už nejde, bo v rozpočtu budeme mať. Prečítaj to a budeme za to hlasovať. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie upozornenie prokurátora, ale to si odpíše na povinnosť prijatia všeobecne záväzného nariadenia o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní žúm. A ukladá obecnému úradu povinnosť vypracovať do 3. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Všeobecné záväzné nariadenie. Návrh. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Dostali sme sa k bodu 9 programu rokovania, žiadosť o schválenie sobášiacich na volebné obdobie 2014-2018. Je to žiadosť od Janky Šidlovej z matriky. Už som sobášila, myslela som si, že ma to nestretne, ale môže sa stať, že tu nebudem. Tak, no, ešte v decembri, nie na ďalší týždeň. Chcela preto kvôli tomuto, že tu nemusím byť, môže byť preč, dávam návrh na sobášiaceho. Najprv by som sa vás chcela pýtať, chce niekto dobrovoľne sobášiť? Ja nemôžem, ja plačem.
Vinco, ja si myslím, že ty by si bol Ja ideálny. by som bol ale... Si to rozmyslela, že či sa má za... Nie, veľmi pasuje Sutana. Áno. Ale Však to s tým súvisí. Hej. Tak všetci myslíme na to jedného. Ja navrhujem Vinco. inžiniera Mariana Kováňaka, lebo on má skúsenosti, viem aj pohľadnú myšlienku a prax. Za to sú podávali, ja nie som na to niečo. Dobre, máme tu dva návrhy, hej? Nie, ja by som... A neviem tam aj ťažký dostane. Dajte tie niečo, Marian, Gusto, dajte. Ty máš vyriešnosť No, budeš mať a nemáš problémy. Tak dobre, ja dávam návrh, posledný definitívny, ja som za Vinca Nemčeka. Fakt, ja som strašne citlivý človek. Ale veď ja keď som pritom neplakala, som žena, tak veď ty si väčšia hora ako ja. Dobre, tak ideme. Gusto. Bože, veď to sa s tým môže stať, že iba raz za 4 roky. Dnes sa to tak nečakanie, že tu dlho nebol žiaden sobáš a akurát som to po týždni chytila a nemala som ani stres, ani trému. Veď keď to není moja svadba, je tu pre druhého, pre mňa akože nič moc, nie? Ale ten súcit s tým chlapom, ako. Niekto sa navrhnite, aby ste ma mohli potom zosobášiť, chlapi, nie? Nie je to pre vás motivácia. Gusto, veď to je, ja mám všetko predpripravené, aj reč, všetko je, už som si spravila nové, iba zameníš mená, nie? Takže... Ty máš príjemný hlas, ale takisto sú Pekný čítač. Tak dobre. Priemer sobášov je 1 až 2 za rok. Možno. A to tiež sa ešte vzdajú a neprídu a tak máš ušetrenú robotu. Aj to bolo, neprišli ani na sobáš. No, takže... A kto to bude pre pána? Môžeme dať aj takých, čo predtým sobaše mali jen tam. To musí byť poslanec. Tak ja to zoberiem kľudne, nie? Tak, dobre, no, dobre, tak... Dobre, kto je... Malo príde na tej výsledne 600. Prosím ťa, keď ešte to, že prídeš príklad na sobaši, tak nám vidieť. Aj za to som si dovedel. Nestihla som. Dobre teda, takže ideme. Kto je za Pála Škutu ako sobašiaceho? Poďme hlasujte. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Máťo sa zdržal. Najskôr sa navrhneš a potom sa zdržal. Dobre, poďme ďalej, potom bude diskusia. Pálo, a máš povolenie od Janky? Už je rozhodnuté, už je jedno. Oni si to budú teraz doma nacvičovať. A je povinnosť sobaškacieho s nevestou sa vyspať? Právo v prvej noci, hej, no. Dobre. Ideme ďalej, aby sme potom však tu môžeme zostať. Program rokovania číslo 10, odozdanie ostatných žiadostí príslušným komisiám. To by som chcela. Odozdávam teraz Jožkovi Kubalovi, Gustíkovi Kubalovi žiadosti občanov. No, Ježiš, povedal som zletíme. Ja by som ešte k tomu... Neviem, my by sme mali asi o tom vedieť, lebo malo by to byť asi tak, že vlastne zastupiteľstvo môže posunúť na komisiu niečo. Takže teraz to môžeme tak urobiť, ale bolo by asi hodnejšie, keby ste to možno doskenali, nám to poslali a že nemyslím, že všetky žiadosti by mali ísť na komisie. Komisia bude zasadať raz za nejaký čas a 3 mesiace máme zastupiteľstvo a niektoré sťažnosti tam To sú nie sťažnosti, to sú väčšinou žiadosti o jednorazové dávky a odpredaj akože obecného majetku. čo sa im tu rozdáva. Súpis, áno, to je. A my by sme schválujeme, že žiadosti tá, ale konkrétne už by tam bolo napísané, že schválujeme. No ale my by sme to mali schváliť uznesenie, že je to. Dobre, takže Takže Komisii finančnej žiadosti o jednorazovú dávku v hmotnej núdzi odovzdávam. Štefan Plevko, Milan Škorík, Anna Škoríková, Marta Rácová, Emil Rác,
Mária Janecová, Anna Jedináková, Vilma Zapaľačová, Katarína Macašková, Milan Andel. Ďalej žiadosti o finančný príspevok Anna Jedináková, ona si dala ešte k tomu žiadosť o preplatenie cestovného detí z detského domova. A ešte spojená organizácia toho zväzu telesne postihnutých, tí si dali žiadosť o finančný príspevok. To je všetko v tomto jednom fascikli pre tú finančnú Jožkovú komisiu. Jožko, prosím ťa, pozri si to a podpíš prepočtení, že si to... Malo by byť uznesenie, že teda ukladá komisii sociálno-finančnej a tieto prípady vlastne. Také uznesenie by sme mali. Dobre, a potom je tu komisia PLBH, to sú žiadosti. Miroslav Miho, žiadosť o odkúpenie ornej pôdy, Štefan Ďuriak, žiadosť o predaj pozemkov, Jan Svrček, žiadosť o prenajom pozemku. Ďalej je tu magister Štefan Šidlo, žiadosť o úľavu na TKO, no neviem, či on má aj tak na rok, ale dal si to na zastupiteľstvo. A Anna Lisková, žiadosť o prenajom parkovacieho miesta pri Bydlíku. Tiež prosím podpísať to je prepočítané. To je jedno. Práve v tom rokovacom poriadku je napísané, že vlastne je teda na starosti, že ak niekto dáva takúto žiadosť alebo niečo také, že na starosti, že to môže na tajomnej komisii. Alebo ak tam je napísané, že vlastne obecné zastupiteľstvo, tak vlastne malo by to ísť k nám a o tom, že to dáme komisii, nerozumíme až my. Dobre, tak teraz ideme navrhať to, že či súhlasíte obecné zastupiteľstvo, aby sa to odovzdalo. Ukladá prejednať. Tam by to bolo to, že bola aj táto, čo je to sociálna, že keď sa nazbierajú tie prípady, dotedy komisia môže prejsť a na zastupiteľstvo hotové donese. Veď ja to chcem zjednodušiť, je, že všetko to odozdám komisii, komisia zásadne vyhodnotí je a vyhodnotenie komisii, hej, bude zaslané poslancom obecného zastupiteľstva. Veď aby sme tu, neviem, neprejednávali naozaj je, lebo niekedy sa sú to osobné veci niektorých ľudí, aby sa tu zase neprejednávalo, ja neviem. Ja ešte poviem tomu, tým sociálnym agendám, ja neviem, že či toto by vôbec mala teda sa dostávať tej komisii, môže to teraz zobrať, ale skôr si myslím, že to môže zúradovať aj pracovník úradu, to nemusíme vlastne to pripraviť, pretože tam je jednoduchá kontrola, nemusíme to ťahať cez nejaké komisie. A ako Nie, to musí schváliť, najprv komisia môže dať návrh, pripraviť podklady pre poslancov. Teda pracovníky dá k tomu stanovisko nejaké, že sú splnené podmienky všeobecne záväzné nariadenie o poskytovaní a že to splňa tie podmienky, tak budeme o tom rovno hlasovať. Uvidí sa, že ako uznesenia dokáže sa vyjadriť, odporúčam, neodporúčam. Áno, ja myslím, takisto by to bolo lepšie, lebo ako hovorí, že zamestnanie z obecného úradu, vieš, ako toto bolo, ako sa rozdávali, že... Áno, však to som chcela, však preto, však to chcem, že komisia dá pod bod, ako to ona vyhodnotí a potom sa podľa toho zariadíte. Lebo podľa Mariana by musieť potom každú zvlášť, niečo prerokujeme zvlášť, potom táto komisii, táto prerokujeme. Ale to je že bol... Jedine, keby bolo písané, že je tam písané žiadosť, že je adresovaná obecnému zastupiteľstvu. Keď sa rozhodne pred všetkými, a či sa vyrieši. No však práve preto bolo tam písané obecnému zastupiteľstvu a starostke, jedno. Preto teraz spravíme to uznesenie, že či súhlasíte, že som to mohla odovzdať predsedovi komisii, pod ktorú oblasť to aj patrí, lebo toto sú staré žiadosti, hej? Staré žiadosti ešte z minulého roku, hej, ktoré vlastne... No, dobre. Hej. No, to je ešte novembrové, oktobrové, novembrové, hej, lebo nezasadalo obecné zastupiteľstvo. Ja by som mal ešte nejakú históriu jednorazových tých žiadostí, ktoré boli schválené, ktoré nie.
No tam je... To chceš všeobecne nejaké záväzné nariadenie, podľa čoho sa máš. Z komisie sociálnej bývalej, že ktorého odporúčajú, ktorého neodporúčajú. A potom sú tam ešte ďalšie prípady, ktoré už boli vlastne po zaniku tej sociálnej komisie podané na obecný úrad. A to sa vlastne v podstate malo by to ísť dávka v hmotnej núdzi. Počkaj, nie, Jožko chce niečo iné. A za niekoľko rokov komu v živote bola nejaká dávka. Či je tu nejaký zoznam. Je to vždycky v uzneseniach a to by som sa musela prehrávať. Staré uznesenia, aby nedávali sa stále tým istým. Ja mám aj zoznam tieto dávky jednorázové hmotné, ktoré sa od roku 2011 až doteraz, ktoré boli... Komu dali, aby si mal ty akože... To kvantifikácie. No. Ja, keď sa videlo za 4 roky, táto osoba 9-krát zobrala. Áno. Také osnice. Áno, dostaneš to, Jožko. Lebo niektorí to zneužívajú stále rok čo rok, len píšte o peniaze, pýtajú do obce a niekto na to má nárok. Dobre, teraz skončíme to. Či príjmeme uznesenie to, že páni poslanci súhlasia s tým, že sa tie žiadosti mohli dať komisiám. Kto je za? Čiže obecné zastupiteľstvo ukladá... No, to sformulujeme. A finančne vyhodnotiť pre odovzdané žiadosti. Dobre, tak to je za... Uznesenie, ale napíšte ten zoznam tých... Áno, to tam bude všetko vypísané. Už máte tú úvodnú stránku. Však to môžem dať ako prílohu, to potom. No, dobre, teda kto je za... No. Dobre. Proti? Zdržal sa? Takže... Teraz môžem dať slovo poslancom. Bod číslo 11. Ja by som si začal len tam, ak dovolíte. Bol som akurát minulý týždeň v telocvični a neviem, či viete, tam katastrofálne to zamúka. Či je to ešte, Marian, je to ešte za ruke. Tá chodba, tam všetko teče z hora. On pýta od nás peniaze a stavba ide spadne. Ktoré telocvične? No hore. Hore? Ale tam zamúka na tej chodbe, tam sú samé mapy. To je okolo tých strešných okien, ja som chodil, kde som tenis hral minulý rok. Ja tam hrali ping-pong, ja som mi to tam viezol meso. Oni mi to ukazovali, ja som bol zhrozený z toho. A ešte ono nažiada peniaze, to je jedna tam, chodili telocvične. Teraz by som vás, pani Klárovská, chcel tak poprosiť jedna, že aby ste nesúhlasili s takú formu, ako urobili teraz s Popenicami. Bolo vyhlásené, že budú Popenice brať v sobotu. Oni si to zmenili, vy ste síce vyhlásili, že to má byť, že to bude v piatek, ale viacej ľudí nevedeli o tom. A Popenice sa nezvedeli. Tak to vám poviem, toto urobili chybu sami smetiari. Ja to nedávam vám za chybu. Ale znova vám vravím, znova sme piatok vyhlásili, ja som znova poslala smetiarov naspäť, že urobili oni chybu, lebo menili to ako Hurvinek válku. Vyhlásili sme, že pôjdu znova naspäť, ako ste si všimli, a že tí, ktorí naozaj že nevybrali a nevyniesli popolnicu, aby si aspoň ten poklop otvorili, aby potom každú neotvárali. A tí, ktorí si nenahlásili, poslala som tam VPPákov a podoťahovali tie popolnice takže to bolo ako zabezpečené, pán Tomko. Ja viem, ja si nedávam vám za vinu. Nie, ale vravím, že toto urobili chybu smetiari, lebo si zmysleli, že vlastne smetiari, že budú opití, hej, a oni si zabudli, že tam piatok je 2., že to dávno vytrie po Silvestri, hej, dobre, no tak oni si... Áno, tam bola iba takáto zámena a je, no dobre. Ja viem, že oni spravili zo mňa hlúpaňu, hej, že metiem ľudí 2 vyhláseniami. Najprv chcem od ľudí, že nech si dajú v sobotu a potom som chcela, že v piatok. Ale vždycky sme im to vyhlásili. Ale samozrejme, veľa ľudí tu není, tak je. Ale ja som im povedala druhý raz, nech mi to nevravia ľudia, nech sú naučení tak, že v piatok budú mať popolnicu, či pôjdu alebo nepôjdu a je svätý pokoj. A teraz bude kedy?
Piatok. Tak nevíš, že teda, hej? O týždeň Tu piatok. ide byť, ja. Vždycky tak, ako je. Každý druhý týždeň v piatok. Oni len kvôli ten sviatok chceli, že budú... To iba teraz bola naozaj, že oni zle si pozreli kalendár, možno, že z iného roku a mysleli si, že je to v sobotu, takže... Gusti. Ale nie je dobrý rozhlas. Počkajte. Nie je dobrý rozhlas. No, poď Ja by som Gusti. ešte tým popolnicám, hlavne teda v tomto zimnom čase je pravda, že to auto sa nedostane všade pri uličkách. A určite niektorí ľudia majú problém zviesť tie popolnice od teda svojho domu alebo od toho miesta zberného, ktoré je klasicky cez leto nejakému, kde sa to auto dostane. Čiže toto treba nejakým spôsobom. Ja som aj vysvetľovala ľuďom, aj sme to vyhlasovali, že ľudia, ktorí majú problém zniesť si tú popolnicu, nech to nahlásia na obecný úrad a tú popolnicu nech už tam majú štvrtok pripravenú a ja pošlem ľudí, ktorí sú na verejnoprospešných prácach, že oni mu to stiahne dole. Samozrejme viem, že mnohí ľudia už žijú sami a ja to zariadím, ale keď neviem, nie som čarodejka, že niekto naozaj že nemôže. Preto vám vravím, my sme to vyhlásili, že kto naozaj že nemôže priblížiť si tú popolnicu, nech to nahlási na obecný úrad. A teraz aj všetci, čo ste tu, povedzte to každému, hej, ten zoznam bude mať vždycky štvrtok, počas pracovnej doby, keď si ju tam nechá, tú popolnicu, my ju znesieme mu dole. Dobre? Môžem? Tomu by som možno mal takú pripomienku, len že obecný rozhlas ako taký ja viem, že funguje tak, ako funguje. Či by nebolo možno lepšie urobiť nejaký rýchly obežník, proste hodí to ľuďom do schránky, nech sa to rozniesie, aby tu vedeli nejakým... Ja som mala toto lebo chcela mením aj telefónne čísla, aj všetko možné. Bude sa meniť úradné hodiny obecného úradu. Chcela som, že toto všetko roznesiem. Takisto chcem uzatvárať zmluvy, že budú malé kontajnery na zber skla a bude troška inakší systém. Ale pokiaľ nemám uzatvorené zmluvy, ideme stále tým systémom. Ale viem, že na konci januára každý človek dostane obežník. Ako ste si teraz všimli, tiež bol problém s vreciami na plasty, že niekto si niekomu zobral, alebo uletel, alebo potom som riešila to, že niekto nedostal. Teraz som poslala pracovníkov, každému dá, to je jedno, či zbiera plasty alebo nie, každému rozdáva vrecia za každý mesiac. Takže všetci dostávate teraz okrem toho januáru 11 vriec a odrazu odpočítavajú vodomer. Hej? Tak, aby to bolo zabezpečené, aby potom mi niekto nevravil, že mu sused zobral vreco, hej, alebo ja som mu to tam nedala. Takže každý teraz dostáva osobne aj vrece. A ešte jedna vec práve tiež vypukla práve v tejto zime, že teda stav rozširovania verejného osvetlenia. Že teda sa rozširujú tie uličky a tá dedina a viem, že určite nejaké žiadosti sú. Neviem, do akej miery je obec do toho zainteresovaná, to je to práca, len jednoducho skutočne treba rozšíriť to verejné osvetlenie, lebo sú tmavé kúty v tej jednej, kde sú rodinné domy a jednoducho je tam tmá. Ja mám uzatvorenú zmluvu s pánom Zajacom, ja som mu nariadila, aby spravil pripomienky do rozpočtu, aj ohľadne rozhlasu, čo všetko treba vymeniť a keď mu odsúhlasíte do rozpočtu ohľadne verejného osvetlenia obce neslúša aj rozhlasu, tak podľa toho sa budem zariadiť, veď toto je vždycky, to sú peniaze obci. Keď povie, že treba toto, a ja keď tam mi nahodíte nulu, tak ja z nuly nevyčarujem niekomu osvetlenie. Hej? Preto vám vravím, že vždy dala som pánovi Zajacovi, nech mi spraví návrh do rozpočtu. Ďalší má ešte niekto, Janko? Ja mám, ide ohľadu zvozu dreva. Už tu sú sa značky na obci maximálnu hmotnosť odvoz. Preťažené vozidlá chodia naložia ako môžu, tí naše biedne cesty, to sa hneď kraje lámu. Kým je to, teraz je to opravené, tak tí značky by bolo dobre osadiť čím skôr. Lebo už ak nepreťažia, tí cesty nám vydržia dlhšie. My tí financie na tí cesty znova nedržíme tak ľahko. Takže čím sa to dá, tým rýchlejšie to osadiť na tí cesty. On už toto dobre vie, pohodne obchodia tie auta tiež asi, tí, čo zvážajú, tí súkromné títo spolky, aj skutočne to nehorázne preťažené. A potom by bolo dobre aj ich sem tam skontrolovať, ich vidieť aj to,
Keď už ide fúčaci kolo cintorína do hora, ide na jednotke fúčaci, tam musí byť preťažený. Sem tam by bolo dobre dať aj prevážiť, že polícia prevážiť ide. Oni keď budú vidieť, že sem tam ich kontrolujú, nebudú preťažovať to. Niektoré je abnormálne a takisto naše hlavné štátna cesta, čo je, ona nevydrží, keď budeme tak po nich, také auta. Takže najskôr myslím, že tí značky, tí bočných uliček treba čím skôr osadiť, aby nemohli... Na to budem potrebovať oný dopravný projekt, dopravné označenie celej obce dediny Janko. Tak treba to tam dať ako si, ale sú značky, že prej sú na úrade. To sú značky placov. Značky máme. Miestne názvy. Miestne názvy, ale značky na to, až sa mi zdá, že sú na úrade, tak na moci treba, alebo tam treba osadiť, aby ich nemohli oni, lebo tam keď nemá značku naložiť, koľko môže, ne? No nesmie. No nesmie, no ale on už je predsa ináč krytý, však značka nenaložím. Ale pokiaľ viem, celý december tu väčšinou stávali policajti a kontrolovali všetkých týchto, čo sa zvážali. Nezváži to, samozrejme to je zase... Ale on pokiaľ ide do Polska, to je optický klam, že je preťažený. On si nedovolí, aby išiel hore na Sočenovec, kde stále stoja, alebo... Ale ako kontrolník. To sa ti môže zdať, že je preťažený. Vieš, veľká fúra, ale... Málo početné pažiteľov. Ja len toľko poviem, to je zložitejšia otázka. Tam je to dané zo zákona. Pretože tá miestna komunikácia nemusí byť prispôsobená ani na takú záťaž, ako je povolená. Nie, však my si môžeme toľko chceme. Áno, tam môže... Tam není, že toľko ako po hlavnej ceste. O obmedzení také... No môžeme dať do 7 tón, môže 10 tón, ako čo chceš, to sa môže dať. Áno, môže byť. No je to zložitejšie, treba jednať aj s tými vlastníkmi lesov a tak ďalej, vieš. No ale vlastníci lesov... Aj s policajtom. O tom rozhoduje obecná. Dopravný inšpektorát. Však preto vravím, že musíme mať najprv dopravný projekt, Janko, ten musím dať na dopravný inšpektorát a až na základe ich súhlasu mi to dá. Je to tak, Miro? Musí byť dopravné evidencia, tie musí ale máme to ako prenesené končné Ono ide to ako, on myslí na to, ako, tá naša cesta je v takom stave, že keď sa rozhodla taká kanalizácia, tie 2 metre kolo tej rieky, nie je to zaťažené určitú dobu, tými kamionmi, tak sa ale tam nie je také, že podozrenie, že by to bolo preťažované, ale to zasa písomnou formou, že kroky súdca je za riaditeľom dohodnúť akciu. Bočné uličky, no. Je samotné vážiace prístroje, to je kombinované, ako si mi to nepoviem, že to majú na kraji možno, že 2, oni idú tam na cestu a to oni možno, že jeden deň, niekedy by sa to... Omedziť uličky do určitej tóny, nech si to dovezie na nejakú skladku. Dobre, ale znova ti vravím, že najprv musíš spraviť na to, aj keď niekde umiestňuješ značku, dopravný projekt, schváliť dopravného inšpektorátu a to všetko. Ale či len to musí byť, neviem. Musí, no, ti vrem na každú je, však teraz sme aj pánu Farárovi vybavovali a bolo to 3 mesiace, 4, pokiaľ tam dal zníženie ako rýchlosti. A to ešte sme ju tam nevyvesili, lebo ešte čakáme na jedno vyjadrenie. No. Na 30, ako. To je štátna cesta, je na bočných uličkách, že či to je, spadá do toho. No to neviem, to asi záťaž, lebo je iné, že daj prednosť za také to berem, ale... Značky na miestnych komunikáciách rozhoduje obecné zastupiteľstvo. No však o to, no a pokiaľ sú to... Ale ako je to zložitý problém, o ktorom určite musíme sa... Áno, o miestnych komunikáciách. Miestna komunikácia. Nie o štátnej, to je jasné. Ale neviem, myslím, že nemám... Máme spraviť pasport miestnej komunikácie aj dopravného značenia, ale keď to ideme meniť, tak ideme to obmedzovať. Musí tam byť vyjadrenie. Musí byť vyjadrenie. Ak tam ideme obmedzovať nejakú váhu a že tam budú nové značky, že tam nie je značenie v tom pasporte našom, že ak to ideme meniť, tak vlastne tam treba vyjadrenie aj dopravné. Tým sú nie rozbité cesty. Nie, treba, on povie, že áno, je to v našej kompetencii, dopravný inšpektorát. Odsúhlasí ti, že to tam môžeš naozaj. Ale on povie proste písomne, že je to na veci lesného to spravili sme, ako to povie. Tie značky, tí názvy prácov, ktoré sme už mohli dať, tí sú hotové. Ten západný, nie? Po zimnom období Teraz sa asfaltovali sa uličky, tak sa to nedalo, to tam bol veľký humbug a teraz vlastne keď skončilo. Aké sú drovenejšie? Dobre, ešte by som vás chcela všetkým, čo ste tu, upozorniť,
cestári aj smetiari odmietajú čistiť a vyvážať smeti z Nesluše. Z jedného jediného dôvodu. Hej. Už sa sťažuje aj Sadka Žilina, že večer, ako aj na Nežnom konci, parkujú na obidvoch stranách, že ten autobus sa tam nedostane. Hej. Preto ja som pripravila všeobecné záväzné nariadenie ohľadne parkovania. Mám to aj od iných starostov. Ako to oni tam riešili, aj keď nemáme vysporiadané miestne komunikácie. Bude vám to zaslané, lebo naozaj je to velikánsky problém. Ja som dohodnutá s cestármi, mám s nimi zmluvu, že by odhrňali aj nižný koniec, aby nám vypomohli. Povedali, že áno, ale iba cez deň, keď tam nebudú tie auta, lebo oni predsa nebudú hradiť škodové udalosti. Hej? A keď sme si to takto dovolili ľuďom parkovať na miestnych komunikáciách, chodníkoch, najprv si máme vyriešiť, ako im to zabránime, aby toto nevykonávali. To veľmi dobre viete. Smetiari tiež odmietajú teraz cez zimu chodiť po tých bočných uličkách, keď sú tam tie autá. Tak to, aby ste vedeli, že je no ale znova vám vravím, aj keď niektorí sa sťažujú aj teraz ohľadne toho, že sa odhrňa. Hore celý vyšný koniec odhrňa Miro Halama. Dole spodok odhrňa Kamil Korman. Lenže keď cestári neodhrňú celý nižný koniec, Kamilovi to dá veľmi akože zabrať kvôli tým autám, preto nemá rýchlo čas na tie bočné uličky. Včera už od 3. hodine odhrňali. Hej? Takže to, aby ste vedeli upozorniť ľuďom, že to není kvôli tomu, že sa tým ľuďom nechce odhrňať, že sú pomaly, ale to, čo by im stačilo odhrnúť za 5 minút, kvôli tomu, že sú tam tí autá, sa tam nedostanú, alebo im to trvá miesto 5 minút, pol hodiny. No. Preto som vám vravela, že do budúceho obecného zastupiteľstva som pripravila všeobecné záväzné nariadenie ohľadne tohto parkovania, aby sa to raz a navždy v tejto našej dedine vyriešilo, tak ako to vyriešili v iných obciach. Lebo naozaj neviem zabezpečiť pre ľudí, aby sa im zvážali smeti, smetiarom, hej, lebo potom s kým uzatvorím zmluvu? Oni povedia nie, nebudeme to pre vás Neslušu robiť, lebo predsa nebudeme my hlásiť škodové udalosti, keď aj do niekoho bukneme, musíme volať policajtov, dopravákov a všetko možné. A takisto aj cestárov. Takže máte to dneska všetci v pošte, som vám to rozposlala. Takže by som vás poprosila, Miro, pozri sa mi prosím ťa aj na formuláciu nejakých tých zákonov, aby zase ma niekto nepoťahoval, alebo tak sa mi na to pozri, musíme niečo s týmto urobiť, hlavne pri tejto zimnej údržby a pri Dano. Ja by som chcel dodať, v nedeľu sa odhrňala cesta cez deň za svetla a v celej dedine zhruba 30 aut zaodzalo. Dokonca do jednej ulice sme sa vôbec nedostali. Tam, kde je pán Šidlo a pán nie. Aj tam, aj potom tam. No, ešte pán Tonko. Ja by som chcel len tam tiež, my sme to VZDN-ko schválili minule a tam sme tiež urobili taký trošku sexy, myslím, že tam dali sme 6 eur na meter štvorcový. Keď bude niekto parkovať a má auto 3 metre, ja som si to vypočítal, tak za jeden rok by platil 6480 eur. Tam, čo som hovoril, ten parkovanie. To sme taký VZDN, ale to nie je len na parkovanie. To je, dajme tomu, môže sa skladovať aj Pán Tanko, ja som vám ešte poslala cenník obce, hej, a tam môžete vy navrhnúť rezidentské karty. Tak, ako je to... Ale to bolo 6 eur na deň, akože na deň, ale to je ako sa berie asi na rok. 50 centov na hodinu a tam by bolo. Na deň? To iba to... Ale to nevrali si treba špecifikovať ten pojem parkovacový. Ale to máš priestor je. To bolo pri kolotoči. Ale dajme tomu, že tam bude skladovať tam drevo. On fakt nemá kde to drevo sa skladovať. Niekde ten náš pozemok je prebytočný, že tam nezavádza. A keď ho vyľúbime hen taký poplatok, lebo to je pre všetky. Takže by sme to mali asi opraviť. Ale, dobre. Ja to slovo nedostanem, hej? Nie, veď počkajte, teraz pán Král. Ja budem čakať ešte 4 hodiny.
Ja si myslím, že by ste nemal rušiť zasadnutie. Ja neruším, ja sa hlasím už 4 hodiny. Ja som to na začiatku hovoril, že tá interpelácia poslancov je samostatný bod, ja som preto tam dával, že by sme do toho programu Zvlášť chceš dať interpeláciu. Ten ďalší bod, akože diskusia a podnety občanov samostatne, keď my skončíme podľa akože tak potom dáme slovo občanov. Prípadne na začiatok, keď tu prídu občania, niečo chcú prejednať súrne alebo dôležité, alebo majú imu, ten bod môžeme presunúť dopredu a schváliť, nový program, dáme mu slovo na začiatok a potom to som chcel dať rôzne, lebo ja som tú interpretáciu pochopil tak, že sa má poukazovať a pýtať sa starostu, zástupcu starostu, hlavného kontrolóra a štatutárnych alebo tých firiem, čo tu vôbec bude mať zriadených na výkon právomoci ich prácej obci. A to rôzne som tam chcel dať po tom, že ja sa môžem opýtať na nejakú blbosť alebo interpretovať nejakého občana s nejakou ďalšou novou vecou. Takže aby sme točili, aby sme to zase nenazdali tak dokopy. A preto som to Dobre, beriem na vedomie. Lebo rôzne, to môžeme sa baviť ako my poslanci o rôznych veciach tam, ako sa bavíme teraz a môžeme preberať hocičo. A potom aby bol ten priestor tým občanom. No. A ja ešte mám jedno na tým auta. Ono by to bolo dobre, že 23-krát vyhlási rozhlase, že obec ako zakazuje stať na obecný. No ale takže skúsiť to ako nejakú hrozbu pokuty, lebo to sa nepomôže. Keď sa to môžete papiermi, aj tak to tam postaví, ako že na jednej strane na druhej postaví asi plomo neprejde. Je problém osobným autom, presne sú takých chytráci, napríklad na vyšnej ceste, na jednej strane sa, na druhú sa postaví a je to musí ísť osobným autom, musí ísť esička robiť. A ako môže s plohom potom prejsť? No je tam podľa zákona 3,5 metra, musíš mať dvojjazdný prúh. No ja, keď je tak, aj tam je, tak ty ideš asi, a s plohom tam neprejde. A keď prejde, tak tam to len uhrde kúsek a je to zase na točku. Zase ma riskuje to, že musím pomôcť. Takže celé na tom časov zimného obdobia, že by sa to ako si vyriešilo, že by bolo na týchto verejných komunikáciách. Ja som povedala, že som vám pripravila všeobecné záväzné nariadenie ohľadne tohto parkovania a také. Máte to teraz všetci v pošte. To treba to prečítať, zase pripomienky, hej, treba zaslať, je. Možno je také prípady, že ľudia parkujú vonku na ceste a preto má veľký dôvod. Väčšina. Takže keby sa zakotilo aj tam nejaký bod, že buď máš vytvorené parkovisko a si schopný parkovať motorové vozidlo na určenom mieste na svojom pozemku. Dobre. Aby sme tu neboli, máte to tam všetko, sú tam aj tie podmienky, povedal som vám, pozrite sa na to, hej, lebo všeobecné záväzné nariadenie, ja chcem pondelok potom dať verejne, ešte si to, prosím vás, popozerajte, keby niekoho niečo napadlo. Samozrejme, máte tam tých 10 dní, aby ste mi zasielali pripomienky, návrhy a také. A samozrejme bude na vás, či to potom príjmete, alebo nepríjmete. Ale ja vám znova iba vravím, že aké ja mám problémy a potom nech sa ľudia nesťažujú mne, hej, že som niečo neodhrnula, alebo že sú také cesty, ako sú, keď som vám vysvetlila svoje dôvody. Potom nech sa sťažujú aj vám, keď ste niečo nechceli akože prijať, hej. Nedávam nejaké nariadenia, ktoré sú proti občanom. Dobre? Sú tam sankcie, sú tam tie podmienky, hej. Znova tam je, že keď naozaj, že niekto má malý dvor a naozaj, že nemá, musíte mu vy odsúhlasiť to parkovacie miesto. Dobre? To všetko tam je. Ale až keď to nepríjmete, tak čo im vám môže? No, dobre, ale máte to. Dneska som vám to po obede poslala, aby som vás nezmietla, keď som vám už poslala toľko dokumentov. Máte tam aj cenník. Napísala som tam služby, ktoré dokáže obec poskytnúť občanom. Tak, aby mi tu niekto potom nerozprával, že áno, tam je Kamil Forman, zváža tomu, hej, poznámosti. Nie, je tam presne stanovený cenník, aby si každý občan mohol túto službu uplatniť cez obecný úrad, rovnako. Hej. Ak vás niečo napadne, aj vás občania, lebo aj vy môžete dávať oné pripomienky, bude to na webe, bude to aj dole na tej úradnej tabuli, ak by mi tam niečo chýbalo, napadlo vás, doplníme to tam. Dobre? To vás chcem ako je, lebo toto veľmi akože chýba. Presný on je, aby to tu nebolo, že tomu sa za lacnejšie, tomu zadarmo, nie. Je tam presne stanovený oný ceník, buď s obsluhou, aj bez obsluhy. Dobre?
Tak, aby aj niektorí ľudia vedeli, že môžete si tu nás zapožičať riad, obrusy, lavice, stany a takéto veci. Plno ľudí to nevie. Tak teraz budete vedieť, čo všetko sa dá cez obecný úrad zapožičať pre vás, lebo to bolo nakupované z peňazí vás, občanov, za to, že tu ste prihlásení na trvalý pobyt. Ja to tak berem. Takže je to všetkých majetok, takže všetci máme sa správať k tomu obecnému majetku, takže je to všetkých nás. Dobre, takže aby ste vedeli. Ja ešte? Ďakujem za to. Ja by som prešiel ešte k tomu pomyslenému bodu, teda to rôzne. A to by som sa spýtal, lebo ľudia sa pýtajú, chodia na do obchodu. A vzhľadom k tomu, že budeme mať to stretnutie až v marci, teda riadne zasadnutie, ak nebude nejaké mimoriadne? Nie, bude riadne teraz ešte na rozpočet a rozpočet pôjde do kultúrneho domu. Pre všetkých občanov. Rozpočet, návrhy a schvaľovanie rozpočtu, akým štýlom a akým smerom sa dedina uberie, bude v kultúrnom dome. Aby sa tam zúčastnilo čo najviac ľudí a občanov a aby vedeli, ako pôjdeme ďalej, ako budeme smerovať. A to bude koniec januára alebo začiatkom februára. Ja tam, Miro, musím stíhať, že niečo musím dať nejaký návrh, 15 dní musí byť zverejnený a až potom môžeme ísť. Dobre? No lebo som chcel akurát na Mariana ešte apelovať na teba, že nejakú tú víziu, prognozu, že čo dopredu, by sme vedeli tým ľuďom povedať na tých mesiace, lebo bude sa, nebude sa. Nie. Všelijaké domienky už ohľadne rozpočtu. Ohľadne rozpočtu. Aby sme vedeli nejaké. Ja nemôže byť stále v rozpočtovom provizóriu. Teraz som v rozpočtovom provizóriu. Ale ja som myslel také niečo, že Marian už mal niečo rozpracované, sa budú niektoré veci doťahovať. Na jar sa začne s tým. Také základné veci, čo ľudia robí so zbrojnicou, s starou pekarom, len také základné veci, aby ľudia mali. Ale však áno, to bude investičná výstava. A znova ti vravím, ja teraz, keď robím aj organizačné zmeny, všetko možné, začínam sysliť korunky, hej, a čo si nasyslím, to aby som vám potom dala do investičnej výstavby a vy rozhodnúte pred občanmi, čím sa teda začne. Či zase peniaze rozšmrtkáme, alebo dáme na jednu poriadnu akciu. Ja ešte tam, že tebe je rozpočet a keby bol nám zaslaný, bude zaslaný. 2 týždne dopredu, aby sme mohli si ho prebehnúť a my si urobíme, každý upravíš a potom ja bude schôdza už, každý bude mať svoj prvý, bude vysel tí financie ako dať. Ja poviem takto, Janko, v pondelok 12. ho musím zverejniť, návrh, to je iba návrh rozpočtu, hej. Vy máte 10 dní, aby ste dávali pripomienky k rozpočtu. Hej? Lebo rozpočet má také isté náležitosti ako všeobecné záväzné nariadenie. Musí byť 15 dní zverejnený. 10 dní máte na to, aby ste mi dávali pripomienky a o jednotlivých tých pripomienkach, tak ako tu, potom budeme na tom verejnom zasadnutí v kultúrnom dome rokovať. Obyvateľia obce nebudú mať nárok pripomienkovať. Prosím? Obyvateľia ale obce áno, veď čak tam máte tých 10 dní, pán Král. To by som vás chcela iba poprosiť, jak mi donesiete vaše pripomienky hodinu alebo 2 hodiny pred zasadnutím obecného zastupiteľstva, tak nech sa niekto na mňa nehnevá. Ja ich nedokážem ani prečítať, ani zapracovať. Máte tam tých 10 dní. V pondelok bude vyvesený, 10 dní pripomienky. A o tých pripomienkach potom budeme rokovať. Dobre pochopil každý? Ja si myslím, že je. Pán Král, teraz všetci poslanci mali ste svoje nejaké... Pred 25 minútami sa tu hovorilo o komunálnom odpade. Vo VZN-ku máte s platnosťou od 1.1., že je vyvesený niekde harmonogram. Kde ten harmonogram je? Pretože je zbytočné sa vyhovárať na to, či tí smetiari boli opití alebo čokoľvek iného. Ja chcem vidieť harmonogram a ostatní ľudia tiež. Kde je ten harmonogram, ku ktorému ste sa zaviazali vo VZN-ku? Ja ho nikde nevidím. Harmonogram bol dávno schválený, ten sme neopravovali, stále platí oné vývoz smeti tak, ako bolo doteraz. Kde je ten harmonogram, prosím vás? Harmonogram, dobre, bude vyvesený verejne na úradnej tabuli aj na webovej stránke, keď chcete presne oné dátumy. Ale znova som vás upozornila, nemám spravenú zmluvu s technickými službami Žilina.
Tak nemôžem vám vycapiť nejaký harmonogram, keď nemám ešte oficiálnu zmluvu s technickými službami Žilina. To mám rokovanie na podpísanie tejto zmluvy, aby sme sa dohodli aj o vývoze skla, aj ostatných náležitostí na budúci týždeň. Do konca mesiaca. Do konca mesiaca. Na budúci piatok, všetci viete, je klasicky, zostáva to stále po starom tá zmluva, že si máte pripraviť tie smetné nádoby. A potom podľa zmluvy bude spravený a rozposlaný harmonogram a bude zverejnený na webe aj na úradnej tabuli. Teraz ja vám môžem iba zaručiť, že ten dvojtýždňový cyklus zberania komunálneho odpadu stále zostáva a je. A prečo musím uzavrieť inú zmluvu s technickými službami Žilina? Že už nebudú nám dávať faktúry na litráž, ale na tonáž. Z toho dôvodu. A stačí vám taká odpoveď, pán Král? Stačí. Ďakujem. Potom ale nechcete po ľuďoch o 100% vyššie poplatky od 1.1. Kvôli tomu harmonogramu, akože by... Nie, no tak to je... Sme na tom narovnako. Jedni aj druhí si majú plniť svoje povinnosti asi, nie? Dobre, ukončíme to. Ešte chce ma niekto niečo o pánov občanov? Dobrý večer, vážené zastupiteľstvo. Ja by som v novom roku vám chcela hlavne popriať veľa úspešných rozhodnutí aj do vašeho celého obdobia. Ja som chcela zastupiteľstvu pripomenúť, že k 31.12. skončila účinnosť rady školy. A teraz od 1.1. treba delegovať nových 4 členov z obce, tak aby ste si do budúcna pripravili. Ja za to. Dobre. Ja by som možno, ak môžem ešte by som len po komisiám, chcel by som ja za stavebnú využívať malú zasadačku obecného radu, potom s ostatnými, neviem, by sme sa mali nejako spojiť, aby sme sa nejako Malá zasadačka Malá, nič tam bude mať kanceláriu. Ako posledný by som chcel ja osobne pogratulovať, ja si myslím, že OZAN ako občianske združenie Aktíva neskúša celkom uspeli v komisiách. Chcel by som im pogratulovať týmto, že boli zvolení do komisií. S tým teda, že osobne za mňa ako za predsedu stavebnej komisii mám takú jednu vec na srdci, chcem to povedať a potrebujem to povedať. Ak pocitím prílišný tlak, že zasahuje niekto vyšší z OZANu do rozhodnutí treba z mojej komisie, budem to riešiť štýlom výmeny člena komisie alebo nejako proste nenechám, aby komisiu riadil niekto iný ako vlastná hlava. Rozumiem. Dobre. Ja by som sa chcela jedno poďakovať pánu inžinierovi Královi. Nebudem vám vymenovať všetky tituly, lebo ja viem za pokutu, ktorú dostala obec v hodnote 2000 eur. Včera som bola na VUCčku, pred týždňom som bola na sedení životného prostredia v Kysuckom Novom Meste, takže sa prichystajte, vážení poslanci, o ďalšie pokuty, ktoré vlastne dostaneme. A ja keď som si to tak prepočítala, teraz beriem za tých 2000 eur, čo sme dostali pokutu ako obec, som mohla vyviesť 19 veľkých tých kontajnerov, veľkokapacitných kontajnerov. Keď by som je so zľavami. Znova vám radím, ja budem pripravovať podľa zmluv s technickými službami iné VZN-ko ohľadne vývozu komunálneho odpadu, pripravujem nákup popolníc, za ďalšie zabezpečím pre ľudí. Každý piatok od 7. do 17. vzadu za ihriskom bude človek, aby ste si tam mohli vyvážať nejaký ten nadrozmerný odpad, aby som ja potom stihla v pondelok to vyviesť, aby ma zase niekto nepoťahoval, že vlastne skladujem niečo, čo nemám. Tam tá doba mi v pohode vychádza od piatka, sobota, nedeľa na pondelok.
každý piatok potom. Ale to pripravím pre vás všeobecné záväzné nariadenie, na ktoré narážal aj pán Král, že keď sme schváľovali ten doplnok. Ja pokiaľ nemám zmluvu s jednotlivými firmami, nemôžem prerobiť to VZN, ktoré tu stále platí a má, pokiaľ ho nezrušíte, platnosť. Dobre, takže aby ste aj to vedeli, že ja budem tiež rada, keď to ľudia nebudú vyvážať dohovor, ale mi to tam zanesú a musím im to umožniť a ja im to umožním a ale potom si